Čaute všetci, prejdem rovno k veci. Mám pre vás vlastný objav, ktorý sa dá robiť s vlastným telom. Je to umelo vyvolané tešenie sa. Ja som sa nikdy bohvie ako brutálne až tak netešil, ale odkedy som to začal praktikovať, tak sa veľa zmenilo. Ale ukážem rovno návod. Začnete normálne poskakovať od radosti. Sme na výstave mojej vlastnej iba a volá sa to Tešenie, lebo je tu najväčšie video o tešení, o takom návode na umelé tešenie. A okrem toho tu je ešte druhé, také reklamnejšie video a ešte dve staré videá. No, nerobím video tešenie, aby som bol proti tým krutým a zlým veciam. Ale neviem, furt sa snažím si vymyslieť nejakú tému a poriadne s ňou porobiť. A táto téma tešenie vlastne to... Niečo s tým chcem urobiť už úplne, neviem, od začiatku, odkedy som si možno prvýkrát zaskakal na pankárskom koncerte alebo tak, tak odvtedy rozmýšľam, jak by sa to dalo zobraziť. Za prvé robím pre seba, lebo mám pocit, že keď nejakým spôsobom zdebilniem, tak toto mi zostane ako pripomienka, že to nemá tak byť. Za druhé robím pre svoje deti možno, že napríklad tešenie, že vlastne to je trošku od nich zobraté, ale by som im chcel aj ukázať, že sa s tým tak dá pracovať. Nie ako, že ich posadím pre telku a musia to pozerať, ale aj či keď vyrastú. Proste, že nejaká analýza sveta, či im o tom porozprávam rozprávku, alebo im o tom nechám video, tak asi tak nejak. Čo ťa štartuje, keď začínaš nejaký projekt, to nazvime? Čo je na začiatku? Počkaj. Dá sa povedať, že chodím furt akoby so zapnutým rozmýšľaním nad všetkým. Že umývam riad, rozmýšľam a proste vždycky rozmýšľam, aby som tie veci, čo okolo seba vidím, nepovažoval za uzavreté, ale považoval ich za ako keby ešte nevzniknuté alebo ešte neustálené. A tým pádom to také rozvrtávanie a pižižlanie sa v tých základných veciach je asi začiatok a potom už je, potom na to nabalím tú tvorivosť, že kam až by sa to dalo odstreliť, aby sa to pochopilo nejak inač. Tá obyčajná vec. Cezok, nie šanca, a cez dve, treba hasak a povrtačku. Cezok, nie šanca, a cez dve, treba hasak a povrtačku. Den voci, voď do domu. A ten pocit, katastrofa zažená, na ten pocit, že ďalej už, ten pocit, že normálne sme na chate. Že normálne sme na chate. No a toto všetko je na šírenie techniky tešenia sa. Začnete normálne poskakovať od radosti. Proste poskakovať. Musíte sa pritom usmievať, hoci aj na silu. Viem, že sa budete cítiť totálne trápne, to je všetko v poriadku a ja sa tak cítim, ale potom začnete zrýchľovať a zrýchľovať a pridáte k tomu kľudne ešte to trepanie rukami alebo nohami a zrazu v tej vysokej frekvencii dosiahnete strop. Nie, ako väčšinou nejdem po forme, ale najprv vymyslím tú myšlienku, že napríklad chcem ľuďom vysvetliť, jak sa umelo tešiť, či už vážne alebo nevážne a potom rozmýšľam, že či to dám, či to niekomu budem naživo hučať na ulici do očí, alebo to niekomu napíšem do mailu, alebo napíšem do knižky, alebo nahovorím, a keď nahovorím, takže či len zvukom, a keď obrazom, tak či tam musí byť aj strih, akože nechcem
mať stálu formu, že síce nakoniec to väčšinou dopadne ako nejaká dokumentaristika alebo niečo, ale to vždycky na začiatku si poviem, že to tak nemá dopadnúť. No a to už potom tí diváci umenia si to rozoberú, že kto to chce pozerať, kto to nechce pozerať. Ale ešte to je vlastne, není to ani tak úplne pre divákov umenia len, ale ja sa to snažím furt všetko pchať na internet a vlastne kdekoľvek, aby sa to, že väčšinou to je z normálneho sveta, tak nech sa to aj naspäť dostane do normálneho sveta. Nech to niekde je, kde človek vôbec nechápe, čo to je, alebo nemusí to chápať rovno z tej pozície, že je umelecké dielo, ale nech kľudne chápe, že to je nejaká divná reklama, alebo divný ezoterik, alebo proste, že by som sa chcel zapájať do tých bežných životných funkcií, ktoré tak trošičku pozmením, že ako ťa narušia. No ja sa teším, keď tie veci dokončím, lebo môžem robiť iné veci. Takže vlastne teším ma, že som dokončil toto, lebo keby som napríklad nemal výstavu, tak ich možno v živote nedokončím, lebo by som ako nemakal tak, že jedno som točil o 6 ráno, druhé som točil v noci a tak proste, že som to tak tlačil do toho, aby, takže tým pádom mám aj čas, ktorý som strávil dobre a mám aj čas, ktorý si môžem teraz sa konečne na to vykašľať a špekulovať len tak zase na nečisto. Môžem ukázať tričko zo zadu. Hej. Som si ušiel na tú výstavu špeciálne. Tak počas chybu. Či ne? Už? Come on, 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 come on